Čaute, a ja som MinecraftShowNestyvi a vás vítam môjho nového videa a dneska je to video z Minecraft, ale mám snapshot z toho 1.17. Už som minus 20, 38 už dokonca blokov. Áno, chcem niečo už nájsť. Oj, prepáčte chvíľu. Som toto zle odhadol. Tak, dobre. Chcel by som už nájsť niečo ďalšie, ale počkajte. Nie. Keď sa takto kúknem. Počkaj, ja chcem ten... Ja. Počkaj. Počkajte chvíľu, prepáčte. Keď sa takto kúknem, že niekedy je taký bug, že vidíte cez toto. Cez blok, ale to asi teraz nespravím, takže aby som videl cez blok. Dobre, to je jedno, lebo predtým sa mi to podarilo. Ideme ďalej. Ja už chcem nejakú kevku. Ne. No takže trošku sa mi toto stalo. Trošku. Som tak nechcel umrieť. Dobre. Nevadí. Takže ideme novú toto hru. Novú hru, ešte raz zase tá nuda. Hľadanie ovci. O bilión rokov neskôr. Konečne jedna ovca. Ani to sa nestane. Ani o bilión rokov neskôr nenájdem ovcu. Wow, pavúk, to som tu ešte potreboval. Chcem zabiť enderdraka a nie pavúka. Ja chcem enderdraka a nie pavúka, som povedal. Počkať! Keď zabijem pavúka, tak dostanem z toho stringy. A z nich sa dá spraviť hento. A z nich sa dá spraviť, z tých stringov sa dá spraviť to, jak sa to volá. Postel teda, no, akože vlna. Tak postel by som mohol spraviť, čiže to není zlý nápad. Že nesťažujem sa, že som dostal stringy. Mám tam skočiť? Ja tam nechcem skočiť. Ešte potrebujem tuto naťažiť, napríklad drevo. Dobre, áno, dobre, nice. Akurát do stredu som sa trafil. Dobre, idem toto až dole vyťažiť. Po chvíľu ešte bude trvať. Dobre, ako ste sa mali? Ja som sa mal dobre. Ja som sa mal dobre až na teraz, keď som zomrel. No poď sem, vybuchneš mi drevo. Búm! Ne, ty nechcem, ja ťa nechcem. Dobre. Nevadí toto, ako tak, tak by sme mohli toto. By sme si mohli nájsť svoje veci. Aha, môžeme si nájsť svoje veci. Počkaj. Musím sa orientovať. Orientácia 3000. Wow, nezorientoval som sa. Zlyhanie. Orientácia je nedokončená. Takže ideme... Počkaj. Asi odznova, či... Nechcem ísť odznova. Nikdy. Ne, a teba to nechcem. Alebo... Počkať.
Počkať. Nechoď preč! Dobre. Keď si naťažím pár tých blokov, tak tuto si pamätám. Mohol by som nájsť svoje veci inak. Keď sa... Aha, tam mám hento svoje. Dobre, idem na strom. Alebo ne, nejdem na strom. Takto, dúfam, že nebuchnú podo mňou toto creepy. On spadol, oni spadli do vojdu. Teda, no, do toho. Do toho jazera. No, skoro som tam aj ja spadol. Som sa im vysmievala, skoro som sám tam spadol. Dobre, túto hubu si pamätám, takto som išiel. Tuto sú stringy. Sú tu stringy. Nice. Ne. No a mám po veciach, ne? Alebo nemám po veciach? Počkaj, čo ma zabilo? Skeleton ma zabil, áno. Ten skeleton, Ale dobre, aspoň máme stringy. Toto, pár blokov dreva. No, tak aspoň môžeme začať odznova. Počkaj. Keď tak nad tým rozmýšľam, tak budem sa chrániť takto. Tak tuto bude, keď tak jedna dierka, že keď uvidím, že bude deň. Takto. Dúfam, či mi tu nič nespadne. Dobre, takže... A čo si tu spravím, to uvidíte v druhom diele asi. Takže... Ak sa vám toto video ľúbilo, dajte like, odber, sledujte ma naďalej. Čaute.